Mercedes 3DA prináša puristický dizajn, ktorý zvýrazňuje plochy, to sú čisté línie, nos spadá pekne dolu. Maska sa rozširuje smerom dolu, čo zvýrazňuje dynamiku, športovosť a agresivitu auta. Ploché svetla sem pekne zapadli, majú fakle denného svietenia. Kompakt je znížený, rozšírený, rázvorosikol je spredĺžený, disky môžu byť 16 až 19. Vďaka dvojdielným zadným svetlám sa zväčšil nakladací otvor kufra o 20 cm. Teraz má objem 370 litrov, to je 29 litrov viac ako predtým. Je aj dlhší o 12 cm, má pekný pravidelný tvar, veľmi použiteľný. Vylepšili aj nastupovanie dozadu, to je veľmi dôležité, je tu veľkorysý uhol otvárania. Sedadlá už sú nielen vyhrievané, ale aj klimatizované. V tom prípade je tam radiálny ventilátor, ktorý vyháňa vháňaný vzduch do sedadiel, do spodu a dozadu. V ponuke sú tri druhy sedadiel, môžu byť dokonca s masážnou funkciou. Nám sa páčia takéto športové s výraznou bočnou oporou, s integrovanou hlavou opierkou. Mercedes 3DA prináša absolútnu revolúciu v kokpite. Je to Mercedes-Benz User Experience systém, pomocou ktorého sa môžeme porozprávať, spojí nás s internetom, so svetom, so všetkým. Dostaneme akúkoľvek informáciu, ktorú požadujeme. Ovládanie môže byť touchpadom na stredovom tuneli, maličkými touchpadíkmi na volante, dotykom na obrazovke alebo aj hlasom. Je tu niekoľko jazykových mutácií, nám najbližšia je čeština. Skúsime, čo všetko nám tento systém dokáže splniť. Mercedes. Hovořte nyní, prosím. Zapni vyhřívání sedadla. Zapínám vyhřívání sedadla. Dostaneme informáciu nielen na dverách, kde sú ikonky a diodky, ale to samozrejme aj cítim. Mercedes. Co chcete udělat? Kolik je hodin? 14 hodin 3 minuty. Mercedes. Ano, prosím. Jaká je venkovní teplota? Venku je 30 stupňů Celzia. Zatáhni roletu střešního okna. Zavírám roletu panoramatického posuvného střešního okna. Otevři roletu střešního okna. Otevírám roletu panoramatického posuvného střešního okna. Takže takto sa tu môžeme vyzabávať, koľko len chceme. Ak sa tu spojíme s tlačidlom s nejakým ústredím, dokonca nám budú deťom vzadu čítať rozprávky. Ale tu je aj veľmi pekná virtuálna navigácia, kde sa nám zobrazí to, čo vidíme reálne aj v tomto prístroji. Takže je to naozaj také malé divadlo, kino, predvedieme, veľmi užitočné. Aj na projekčný displej sa do zorného poľa vodiča premietajú údaje multimediálneho informačného systému so schopnosťou umelej inteligencie učiť sa. Konektivita Mercedes Me umožní výmenu informácií medzi vozidlami. Prístrojové panely, tak ako ich poznáme, poslala trieda A do automobilového múzea. Mercedes triedy A má tri nové motory, dva benzínové agregáty a jeden naftový dízlový. 1,4 benzínový agregát s výkonom 120 kW. Ten je spriahnutý so 6-stupňovou manuálnou alebo dvojspojkovou automatickou prevodovkou. A potom je 2-liter benzínový, ktorý má 7-stupňový dvojspojkový automat, výkon 165 kW. A diesel 85 kW, takisto dvojspojkový automat. Je možnosť aj pohonu 4x4, čiže firmatik. Vtedy, alebo aj keď sú výkonnejšie motory, je zadná náprava štvorproková, inak je tam s priečnou torznou tyčou. Sú tu 4 jazdné režimy, ktoré umožňujú aj ekonomickú alebo športovú jazdu. V prípade tej najšportovejšej si možno znížiť podvozok až o 15 mm. Tento Mercedes má prvky autonómneho jazdenia, ktoré sem implantovali z veľkej luxusnej S-klase. Distronic je systém, ktorý dokáže udržiavať vzdialenosť od vpredu idúceho vozidla. Ak je zápcha, tak po 30 sekundách, ak teda nestojí auto dlhšie ako 30 sekúnd, tak sa auto opäť pohne. Pomáha vodičovi, ak sú napríklad nejaké prekážky na ceste, skočí mu chodec z boku, tak urobí vyhýbací manéver. Tie autonómne systémy znamenajú to, že napríklad ak ide vodič po diaľnici v pravom jazdnom pruhu a je tam nejaký exit, tak auto si automaticky prispôsobí rýchlosť alebo aj podľa navigácie, ak číta v križovatke, že by mal odbočiť alebo sa blíži kruhový objazd, tak opäť sa mierne zníži rýchlosť. Bezpečnosť vylepšili aj tým, že sú tenšie A aj B stĺpiky
a dokonca sú zosilnené tlakom a výhľad je o 10% lepší. Okenný airbag zasahuje a prekrýva aj A-stĺpik. Stráženie mŕtvého uhla poznáme, ale túto funkciu ešte rozšíri o to, že keď motor vypneme, 3 minúty po vypnutí motora nás ešte auto postráži a ak by sme aj chceli vystúpiť a mohol by nás niekto ohroziť alebo my niekoho, dostaneme informáciu trojuholníčkom v spätnom zrkadle, akustickú informáciu a takisto aj v ambientnom podsvietení by nám to signalizovalo pozor, ešte nevystupuj.